Energetický drink. Si unavený? No, tak Trošku? trošku. Hej? Neviem, či by sme sa nemal postaviť na lavičku. Nie, dobre, ideme. Chceš? Áno. Klasická otázka ešte predtým, než začneme. Chýba Marian Hossa dnes, alebo chýbal? No tak určite je to jedna z našich opôr a vlastne aj ja Nick Lidstrom nehral a myslím si, že v tej obrane to bolo dosť cítiť a sú to dvaja dosť kľúčoví hráči pre náš tým a myslím si, že je to aj dobré, že ich tréner nechal trošku odpočinúť a určite budú na play-off pripravení a možno trošku aj hladnejší a dúfam, že vstúpime do play-off správnou nohou. Ako sa cíti vlastne Marian Hossa? Máš nejaké informácie? Tak neviem, no myslím, že to je otázka na neho, ale ja si myslím, že on bude v poriadku a že to prvé kolo nastúpi. Včera ste hrali doma proti Zajacom, dnes ste Zajacov navštívili v Chicagu. V úvodzovkách ste vlastne starí osvedčení hráči, víťazi. A kde bol problém, že ste doma aj včera prehrali? Kde bol problém? No, tak momentálne nehráme dobre v defenzíve, takže ja si myslím, všetky tie chyby plynuli z toho, že sme spravili, že sme im dali puk vlastne a oni to využili. A v play-off už je to také, že takéto chyby sa trestajú a jedna takáto chybička vás môže stať celú sériu, takže momentálne máme štvrtok, sa mi zdá, že hráme prvý zápas, tak sa musíme pripraviť čo najlepšie už s kýmkoľvek budeme hrať, či to bude Columbus alebo Anaheim a určite to bude ťažká séria, tie prvé série sú vždy najťažšie, takže chceme sa čo najlepšie pripraviť. Ako hodnotíš dnešný zápas, kde ste urobili chyby? Tak ten posledný gól sme dostali v oslabení, vlastne tam Čelimu sme nevyhodili puk a Čeli tam stratil hokejku, ja som sa snažil dať moju hokejku, pretože ako obranca strieľal a dal gól a neboli sme takí aktívni, oni boli hladnejší po puku, vyhrávali všetky tie menšie súboje a v tomto sa musíme zlepšiť. Tieto 50 na 50 puky, ktoré sú voľné, tak tie musia byť naše. Idete znova do finále, respektíve do play-off. Cítiš sa v plnej sezóne, alebo respektíve v plnej sile, tak ako minulý rok? Cítiš tú istú silu a že by ste to mohli dotiahnuť až trebárs do finálového zápasu? Tak určite, mužstvo na to máme a už je len na nás, ako budeme hrať. No. Teraz začíname štvrtok, máme pár dní na to, aby sme si trošku odpočinuli, pripravili sa. Určite budeme mať dosť videa, pripraviť sa na ten tým, preštudovať, ako hrajú oslabovky, presilovky, 5 na 5 a takéto veci, takže určite to bude trošku aj príjemné, trošku taká zmena, viacej toho videa a čo najlepšie sa pripraviť na ten prvý zápas. Takže budete sa dívať samozrejme na hokej, na nejaké filmy? Tak určite budeme študovať. Pred každým tréningom bude strašne veľa videa, oslabovky, presilovky a 4 na 4 a toto je o tom play-off, že vlastne všetko dopodrobná máme preštudované každého hráča, takže bude to určite zaujímavé. Tomáš, teraz taký osobný tvoj názor. A ako to cítiš ty, respektíve keby ste hrali vo finále, s kým by si rád zahral, alebo koho cítiš takým možným vašim budúcim súperom? Tak to je ešte ďaleko hovoriť, ale vlastne tá naša konferencia je strašne ťažká, čo sa týka San Jose má veľmi dobrý tím a z tej druhej konferencie Washington a Boston hrajú veľmi dobre momentálne, takže v tom play-off už si supera nenavyberáte, každý super je ťažký a každá tá séria je niečím výnimočná. Teraz trošku odbočím od hokeju, zajtra je Veľká noc. Chystá sa trebárs Jirkovi Hudlerovi obliať mamu, že vraj? Alebo Marian tú priateľku nemá? Alebo čakáš naopak, že Jirka Hudler ti zaklepe ráno o 7:00? Tak ja neviem, ja tieto sviatky ako nejako moc nemám v láske a ani to nejako neoslavujeme, ani nič. A sa mi zdá, že zajtra ideme aj s rodinou a pôjdeme na návštevu k jedným známym Slovákom v Detroite a dáme si večeru a trošku tak zrelaxujeme a nebudeme to nejako moc vody určite nebude tiecť. Takže Jirka Hudler má smolu, až sa tam objaví ráno s nejakým korbačom, ako nám tu spomínal. Tak určite. Aj keby sme boli doma, tak neotváram. Jirka má smolu. Dobre, Tomáš, tak gratulujeme ti teda ešte raz.